si tak veľmi krásna? Prečo si tak mámivá? Prečo si tak veľmi zvláštna? Prečo si tak šantivá? Prečo ja mám takú smolu? Prečo som tak zbláznený? Prečo sme tak málo spolu? Tak od seba vzdialení. Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz klačím iba ako kamarád, ako kamarád. Ó, iba kamarád. Ako kamarád. Áno, iba kamarád. Prečo hádam z tvojich očí? Prečo ja ťa mám tak rád? Prečo myseľ o tebe bočí? Prečo som len kamarád? Prečo ma tak veľmi trápiš? Prečo ja ťa mám tak rád? Prečo moje šťastie tratíš? Prečo som len kamarád? Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz klačím iba ako kamarád, ako kamarád. Ó, iba kamarád. Ako kamarád. Áno, iba kamarád. Ako kamarád. Opa! Som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz kľačím iba ako kamarád, ako kamarád. Ó, iba kamarád. Ako kamarád. Áno, iba kamarád. Ako kamarád. Fantastická zábava v podaní kapelky Atmos. Vy tu už máte aj názve, to Atmos je atmosféra? Áno, skoro. Chlapci veselí, to je dokonca, že celoslovenská kapela. Vy ste tak nejak rozhádzaní, nie? Po celom Slovensku. Áno, sme hlavne po západnom, ale ja ti poviem ešte jednu zaujímavú vec. No daj. Velice jednoducho si nás zapamätáš, lebo my sme Martin, Martin, Andrej, Andrej, takže... Štyria ľudia a stačí si zapamätovať len dve mená, Andrej a Martin. A vzhľadom na to, že Andrej má dneska narodeniny a ale všetko mu, samozrejme, prajeme, mu prajeme všetko dobré, veľa šťastia, zdravia, lásky, peňazí. Peňazí až tak nie moc, lebo peniaze kazia charakter, páni. Chlapci, my aj vám takisto v mene celého týmu SMS Recording prajeme všetko dobré a poprosím ešte vyžrebovať jedného vyhercu, ktorý si odnesie CDčka od Peťa Klimenta a bude ním ústrižok, ktorý hneď pozrieme. Je to ústrižok číslo 2, 7, 5, 9, 2... 7, 6. Úplne správne. 2, 7, 5, 9, 2, 7, 6. Takže gratulujeme. Chlapci odozdajú cenu. Ešte raz ďakujeme kapelke Atmos. To je potles pre nich a ja odozdávam slovo Vlastičke Mudrikovej.